Aby som sa mohla obliecť, tak chodím brigadovať. Rebeka je takový typ človeka, že všude byla, všechno zná. Čo sa týka trendov, tak nefičím na nich, nie sú pre mňa absolútne dôležité. No, to, že je modná dizajnerka, ma určite trochu šoklo. Toto sa ako stalo asi 50 eur a je veľmi príjemné na bežné nosenie. Tým, že sa neličí, je veľmi krásna baba, takže určite veľká konkurencia. Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.